Na miesto babských odvarov radšej bezpečnú tabletku je nezmyslom brániť dostupnosti interrupčnej tabletky ako kvalitnejšej a bezpečnejšej formy zdravotnej starostlivosti. A je ešte väčším nezmyslom brániť tomu na základe ideologických dôvodov, za ktoré by sa nehambili ani v stredoveku v časoch najtvrdšej inkvizície. Ale na Slovensku to je realita 21. storočia. Prečasné prerušenie tehotenstva nie je výdobytkom vedy a pokročilej medicíny, pretože ako všetci vieme, tak častokrát k tomu prichádza aj prirodzene, bez cudzieho zásahu. A taktiež ani umelé prerušenie tehotenstva nie je výdobytkom vedy a pokročilej medicíny, pretože tých naozaj brutálnych spôsobov ako tak učiniť či už samostatne, alebo cudzím pričinením je naozaj neúrekom a dodnes sú, žiaľ, bežnou súčasťou života žien v zaostalých a rozvojových krajinách. Zákazom, respektíve neumožnením prístupu k bezpečným formám interrupcie by sme sa vrátili v čase, do doby život ohrozujúcich barbarských spôsobov, ktoré by sa vo významnej miere automaticky vrátili aj k nám, vznikol by čierny trh, vznikli by čierne kliniky v kadejakých špinavých pivniciach. Veľmi by ma zaujímalo, ako by potom tento problém chceli riešiť náboženskí fanatici hranicou. Veda a pokročilá medicína nám ponúkla bezpečnejší spôsob, ako minimalizovať dopady na zdravie žien, ktoré sú buď donútené zo zdravotného hľadiska podstúpiť umelé prerušenie tehotenstva alebo sa tak rozhodli z iných osobných dôvodov. Každý normálny človek chce mať najmodernejšie medikamenty a medicínske postupy k dispozícii. S prístupnením interrupčnej tabletky vôbec nejdeme ukladať ženám povinnosť, že oteraz musia všetky podstupovať interrupciu povinne. My im len ideme dať inú, bezpečnejšiu možnosť. A preto si myslím, že k tejto problematike by sa malo pristupovať výlučne z odborného medicínskeho hľadiska bez toho, aby sa do celého schváľovacieho procesu vťahovala ideológia a podsúvali sa tam osobné či spoločenské dôvody žien, pre ktoré podstupujú interrupciu. Nemá to s tým totiž nič spoločné. Uvediem príklad. Predstavte si, že by sme z náboženských, respektíve ideologických dôvodov, napríklad pri trieštivej zlomenine lítkovej kosti, na miesto použitia najmodernejších chirurgických postupov za pomoci najmodernejších nástrojov a medicínskych produktov opäť začali používať zastaralé až stredoveké postupy. Čiže amputácia končatiny sekerov, následné vypaľovanie rany rozhorúčeným kovom a modliť sa za prežitie pacienta, prípadne nejaké bylinkové bosoráctvo. Tak by som rada odporúčila tým, čo sa snažia brániť moderným medicínskym postupom v prípade interrupcií, aby k sebe a svojmu zdraviu celkovo pristupovali ako v stredoveku a keď si náhodou zlomia nohu, tak nech sa dožadujú amputácie a modlia sa 24 lomka 7 za svoje prežitie ale to od nich asi čakať nemôžeme. Ja túto novelu zákona o umelom prerušení tehotenstva podporím v zmysle zlepšenia zdravotnej starostlivosti. PS aj na Slovensku by ženy mali mať možnosť rozhodnúť sa, akú metódu si zvolia a politici im majú len umožniť dostať najmodernejšie metódy a medikamenty, aké sú dostupné vo svete. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách vaša politická scéna.